Ukázal cenu masla, ako keby nebol. Takže ja vám ukážem teraz v Petrohrade supermarket a pozrieme sa na nejaké základné veci. Samozrejme, nemôžem vynechať, lebo to ako keby som tu ani nebola. Takže sú tu rôzne také tie kaviáre a natierky s kaviárou, takže v pohode okolo 2 eur. Samozrejme, že to sú nie veľmi luxusné kaviare. Tak, čo by sme tu mali? Tu máme napríklad olivy, takéto krásne, a stoja 74 rublov. 1 euro je približne 100 rublov, čiže je to bomba, asi 80 centov takéto olivy, mňam, tak to je ako super. To by som si to hneď ako ukázala, zobrala, ale nemám ako. Tieto kyslé uhorky, 2,19, čiže 2 eurá približne. Neviem, čo by vás tak ešte ako zaujímalo, lebo ja až tak veľmi nenakupujem. Tu napríklad hrášok, euro, takáto plechovička. No, je to približne asi ako u nás. Pozrieme teraz cukor, takýto kockový cukor, euro. Čiže to je fajn. Ďalej pozrieme pečivo, asi by bolo vhodné celkom. Tak, pozrieme pečivo. Okay. Tak klasický chlieb asi, tak pozrite, majú tu také chleby. Klasický chlieb 49 rublov, 50 centov chleba. 50 centov. Vývat euro a vývat 2 eurá za chlieb. 3 eurá, už pomaly, nie že 2, ale 3 eurá. Tak poďme to. Tu sú tieto brusketky. No, tak teraz si vezmite tieto bruskety, ktoré máme aj u nás. Tak tu stoja 84 rubľov, čo je 80 centov. Takže danke. Ďakujem, spasibo. Tak ideme. Dobre, teraz pozrieme teda to maslo. Tak, ja si to tu trošku prepnem. Tak. OK. Takže sú tu syry, natierkové masla a teraz hľadáme klasické maslo, ktoré tu nie je. Nie je tu, musíme pozrieť ďalej. Ale mohlo by tu byť, lebo boli tam syry, tak sa ešte vrátim a ukážem ešte syry. Takže napríklad takýto sír, ktorý máme aj u nás, tu Holandiu, ja neviem, koľko stojí u nás, takýto. Euro. Tak, potom tu máme tavené syry, takže maslo som zatiaľ nevidela. Čakajte, pozriem ešte sem. Tak tu sú samé masla. Teda masla nie, ale syry. A hľadáme maslo. Ideme ďalej. Dobre, tu sú mlieka ešte, takéto trvanlivé mlieko. 109 rublov, čiže euro 5, euro 10 max. Dobre, vajíčka ma zaujímajú. Tak, dobre, a teraz tu pozrieme vajíčka. Tak a teraz sa podržte, čo sú to. Tu nám máme vajíčka, 10 vajec v takomto polystyrénovom obale. A 79 rublov. Čiže nemám slov. Neviem, prečo mi dávame pomaly 3 eurá za vajcia. No a dobre, poďme teraz tieto. Tak, máme tu oleje. Tak tu je taký ten klasický olej slnečnicový. 139 rubľov, čiže koľko to je? 100 rubľov. No, fantázia. A potom tu je ešte takýto olivový olej, nie síce ten najkvalitnejší samozrejme, ale 139 rubľov, čiže olej asi euro 20 maximálne. Aj takýto kukuričný olej, keď si vezmete takýto, ako je tu riadny výber ináč. Je tu fakt dosť výber tých olejov. Tak, až potadiaľ môžete vidieť. Tak. A sú tu teraz jogurty, vidím. A tu by aj mohlo byť maslo, teoreticky. Tu máme takéto niečo, ako my máme tu Activiu. Takže
takéto 64 rubľov. Koľko? Maximálne 70 centov. Fajn. Dobre, tak ešte si teda takto pozrite. Dobre. A hľadáme masielko. Bez toho nejdem preč. A tu sú masla. Tak. No, ty vole. Dobre. Takže, poďme to otvoriť. Tak. Maslo takéto, ja nerozumiem azbuke, ale vyzerá to, že je to normálne maslo, nie nejaký margarín. Stojí 44 rubľov, čiže necelých 50 alebo 50 centov povedzme. Ale potom sú tu aj také drahšie masla. Tu je napríklad nejaké také margaríny, také hnusné margaríny. Za euro máte pol kila, môžete s tým natierať vrzgajúce dvere. Ale viete, čo je zaujímavé? Že teraz pozrite, ako tu je to maslo. Aha. To je nejaké zvláštne, nejaké vzácne maslo, neviem. Aj tu majú, pozrite, takéto maslo. To je ako artikel, ako keby ste kupovali zlatú tehličku. A cena je 179, čiže euro 80, euro 90 asi stojí tak nejak. Takže fajn, ale prečo to je tak zavreté, neviem, že prečo, či je to tak vzácne, alebo čo sa deje, neviem, prečo to tak je. Alebo tu kradli masla, neviem. Sice u nás, neviem, či ste si všimli, ale sú olivové oleje už v takom stave, že už to kúpite ako alkohol. Tak to je maslo. 239, čiže 2,50, dve masla spolu. Také 100% bio, lebo tieto už sú takéto. Fajn, takže splnila som misiu, ukázala som masla a môžem ísť domov. Dobre, fajn, ešte tu pozerám také tie acítka, mlieka a všetko možné, tak všetko okolo eura. Všetko okolo eura. No, hlavne vajcia teda, za necelé euro 10 vajec, tak to sa môžeme naozaj hanbiť teda. Európska únia, hej. No, takže zhodnotím, že je to... Základné potraviny sú o dosť lacnejšie ako u nás. O dosť. Dobre, počkajte, ešte tu mám teda kozmetiku. Idem tu okolo. Tak pozrite, majú tu Niveu, takže sankcie fungujú. Nivea. Nivea 189 rubľov, čiže necelé 2 eurá stojí tento veľký sprcháč. 329, čiže 3,30 možno, ten veľký, no. No dobré, ale na tie prirážky, čo to akože malo mať. Ale viete, čo je zaujímavé? Pozrite. Toto majú u nás, toto viem, stojí určite cez 5 eur. A tu stojí 284, čiže necelé 3 eurá. Takže fasa. Takže ešte je to o mnoho lacnejšie, tieto veci. Aj Garnier dokonca majú. Aha, Garnier. A 3 eurá. Nivea, Garniery. Takže o polovičku lacnejšie než u nás. Ako kde sú tie sankcie? A to si vezmite, že to je ešte dovoz. To je ešte s dovozom, s dopravou. Tak, no, tak výborne. Tak máme misiu splnenú. Videli sme masla a videli sme aj to, že sa máme oproti Rusom veľmi zle.